Čaute kamoši, vítajte u nového videa a v dnešnom videu máme spomínaný room tour, tak poďte so mnou. OK, takže hneď pri príchode máme zrkadlo, ktoré nám vždycky ráno povie, že či máme dobrý outfit alebo nie. Smetiak, koberček, to také klasické veci. Potom, čo teda ja mám najradšej, sú vlajky, ktoré máme a to osvetlenie, ktoré môžete vidieť. Takže mám tu slovenskú vlajku a máme tu taktiež aj gaučík, takže vždycky si tu môžem krásne sadnúť. Po ľavej strane mám oblečenie, ktoré mám aj topánky. Máme tu dosť vecí na sedenie, pretože častokrát ku nám chodievať aj niekto na návštevu. Takže máme tu aj takýto pekný beanbag. Takže tiež tu môžeme takto v kvázi sadnúť. Takže to je tiež úplne super. Tu môžete vidieť, že tu je môjho spoluhráča. Miesto, kde on sedáva a tu má on jeho veci. Môj spoluhráč je z Norska, takže má tu aj takúto peknú norskú vlajku. Tu máme klasický wardrobe, nejaké skrine, v nich máme oblečenie, takže nič špeciálne. Máme aj takéto lampy, táto je Robinová, to je môj spoluhráč a roommate. A tuto môžete vidieť, že na druhú stranu mám ja svoje miesto. Snažím sa to nejakým spôsobom udržiavať v jednoduchosti. Mám tu nejaké svoje fotky mojich rodiny a kamaráti pre mňa nachystali, keď ste videli video z mojej narodeninovej oslavy, tak kamoši pre mňa nachystali naozaj pekné prekvapenie, tak mám tu vyvesené aj veci, čo som dostal od nich. Mimochodom máme aj takúto chladničku, v ktorej momentálne nič nie je, pretože za chvíľku odchádzame domov. Čo sa týka toho, kde spíme, tak ja spím konkrétne tu. Môj spolubývajúci spí tu hore. Každé ráno musí po tomto rebríku ísť hore a potom zase naspäť dole. Čo sa týka možno nejakých našich osobných vecí, kde ich dávame, tak dávame ich pod posteľ. No a to je tak nejak všetko z mojej room tour, takže dajte vedieť, či sa vám páči moja izba a napíšte dole do komentárov, že čo by sme možno mohli vylepšiť na jar, takže dajte vedieť a vidíme sa u ďalšieho nejakého podobného videa. Čaute.